Čaute, zdravím vás, Páta je pri sledovaní nového vlogu. A posledný vlog mal docela veľký úspech, kde sme si hovorili o mužskom raji a o nejakých beta samcoch. Chcel by som povedať, že mužský raj toto mesto naozaj je, ale z pohľadu toho, že tu vlastne tí beta samci dostanú to, čo nikde inde nie. Akože je to taký obrovský mužský harem, kde vlastne takéto miesto veľmi ťažko nájdete niekde vo svete. Treba však zdôrazniť, že tuto, v tomto meste si lásku v žiadnom prípade nehľadajte. Všetky ženy, čo sem chodia, oni chodia z celého Tajska, oni sú zamerané iba na peniaze. Iba na peniaze. No a tu už je aj trochu problém, že keď niektorí tí beta samci sa trochu popletú, zamilujú sa to do nejakého dievčaťa a myslia si, že tam obojstranná láska. Nie, nie je tam obojstranná láska. V tomto meste obojstranná láska neexistuje. To iba keď tak jednostranná láska, tu všetko ide iba o peniaze, takže na toto si dávajte pozor. Ono je to spojené vlastne aj s takou vecou, že prečo som napríklad nedal 3-4 dní vlog. Ja som hľadal nejaké baby do vlogu, lebo vy chcete baby. A to už je jedno odkiaľ. Proste nejakú babu, aby som tam nebol iba ja. Zistil som, že je tu jeden obrovský problém. Oni nechcú byť takmer žiadna na kamere. A keď som sa aj dohodol a mali sme sa stretnúť, tak tam neprišla, iba ma naťahovali. Nakoniec som kvôli tomu nenatočil vlog a raz som sa ale pýtal potom mimo kamery nejakých bab, že prečo žiadne baby nechcú byť na kamerách a tak. No a dôvod je jednoduchý. Títo beta samci, ktorí sa tu zamilujú, ktorí sem prídu na dovolenku, oni sa zamilujú až tak silno, že z druhého konca sveta im posielajú peniaze a to sú rádovo aj stovky až tisíce eur mesačne, hej. Ten človek tam beta samé zarobí, treba asi, ja viem, niekde v Nemecku 2500 eur a pošle aj kľudne 1500 eur mladému dievčaťu. A len preto, aby nepracovala v tom bare. A ono v tom bare napriek tomu pracuje. Len nechce byť prichytená príčine, nechce byť prichytená s iným chlapom. A trebárs vo vlogu, preto nechce byť na kamere. Ja tiež som komunikoval s mnohými babami a ženami mimo kameru a pýtal som sa ich na toto, že už niekedy takto posiela niekto cez polku sveta peniaze, že áno, že pravidelne, že aj viacerí, že mám viacerých sugar daddy a tak. Neurobte rovnakú chybu. Ja už osobne aj poznám nejaké prípady, že toto sa dialo. Baba ho samozrejme klamala na jednej strane a on posielal svoje peniaze. Toto mesto je preto ja by som nazval, že nie Las Vegas, áno, aj Las Vegas a také je, ale aj Las Vegas je možno mesto hriechu, ale myslím si, že Pattaya je jedno z najväčších miest hriechu na svete. Takže tú lásku nehľadajte, toto je vyslovene jeden mužský veľký harem, preto mužský sen, ale iba dá sa povedať z jednej strany. Keby sa to zobralo z celého pohľadu, už to není taký veľký mužský sen. Musíte v tom vedieť chodiť. A rozmýšľal som, čo vám dneska natočím, tak ja sa dostanem z tohto príjemného bazéna, kde sa každý deň chodím zrelaxovať. Možno si povieme ešte o týchto témach viacej a pred západom slnka si ukážeme pár uličiek a možno skončím na záver vlogu s pivom v ruke na Soj 6, čo je tá vaša najobľúbenejšia ulica. Prvú vec, čo musím ale urobiť, si predložiť tento skúter, lebo už mi vypršala platnosť asi pred 2 hodinami, tak o ďalšie 2 dni. A pozerajte, tu je asi, ja neviem, koľko to môže mať, aj 50-60 poschodí. Obrovský condo building, čiže apartmanová budova. Tuto hore na streche máte obrovský bazén, ale máte bazén aj tuto hore s barom. A to si zrejme tiež pôjdeme niekedy ukázať. Spoznal som sa tu s takým realiťakom, Marekom. A ten nám ukáže naozaj krásne nehnuteľnosti aj na predaj a možno aj na prenájom. Čiže budeme si ukazovať aj inú perspektívu Pattaya, pretože Pattaya je áno aj o nočnom živote, to je viac menej v tom centre mesta, ale je tu aj krásny rodinný život, alebo je to krásne mesto, takže aj to si budeme čoskoro ukazovať. Alebo sa teším, keď budeme na strechách s bazénmi takýchto budov a ukážeme si tie apartmány. A dokonca si zrejme ukážeme aj nejakú vilu za 2 milióny eur, ktorá je na predaj tu v Pattaye, tak som naozaj zvedavý, že čo to bude ponúkať. Ale to bude až v tých ďalších vlogoch. My ideme objavovať ulice tohto mesta pred západom slnka. Priamo medzi barmi na Sojbukao máte ulicu, teda poličovňu skútrov, kde si idem predĺžiť skútre 150 batov na deň. Skúter predĺžený a my môžeme ísť ďalej. Pome na pláž niekde. Dať si kokosový orech. Pome na pláž, objednal som si takéto smoothie a beach road od týchto dievčat, ktoré ma tu furt kamerujú, tak idem aj ja ich kamerovať. Hello. Hello. She's hiding. Smoothie girl, yeah? Takéto babe vám tu robia smoothie. A ináč, môžete si tu zadávať, ale dávajte si pozor, lebo také triky v niektorých miestach, že
Vy si objednáte, ja neviem, kokosový orech, niečo si dáte. Pivo trebárs a užívate si to trebárs 30 minút a potom vám povie pri platení účtu o 2,60 € viac, že máte zaplatiť za oné, lehátko. A to vám nepovie dopredu. Abo vám to povie v tajčine a to nerozumiete. Takže na takéto triky si dávajte občas pozor. Niekde to skúšajú na vás. Iného to na mňa skúšalo, nič som jej nedal, že si mi to nepovedal dopredu a ono, že dobre. Tak poď. And now face. Ой, слушай. А? Teraz mi pomáha dievča, ale nechce mať zase tvár klasika na videu. Klasika. A nechce mať tvár na videu, takže nemôžem na ňu kamerovať a neviem čo. Už mi to leze na nervy. OK. Som na pláži a pozrite, čo je tuto. Malé čivavy. Mám pocit, že to je na predaj, alebo čo. Aj plienky majú, sa mi zdá. Sweet. To je ďalšia, ktorá spí. Čivavy. Prechádzam na mobil, bude takmer 7 hodín a poďme si ukázať, ako to vyzerá tesne po západe slnka alebo počas západu slnka na Walking Street, čo je ulica predo mňou. Tu máte napríklad už prvé bary, cez koriony tu nefungovali. Ideme ďalej. Je 18.30, ale ešte je zrejme veľmi skoro, alebo nesvieti tu všetko, ale niečo už tu začína svietiť, ako napríklad tam tie bary. Mamasan, Club a niektoré sú to aj indické diskotéky. Tu je tiež niečo už rozsvietené, tu sa pripravuje ďalší bar na akciu. A čo to je? Poseidon? Alebo Zeus? Takže takto nejak sa to tu rozžiaruje postupne na tejto ulici blízko Gobar a tam máte nejaké dievče. Predo mňou hneď vedľa Skyfallu, čo je ďalší Gobar, ktorý bude čoskoro rozžiarený, asi najviac rozžiarená reštaurácia Season Seafood. Môžeme sa pozrieť donútra, ak nás pustia. Boli milí, dovolili mi ísť. Povedal som im, že nejakých možno vám ľudí priveziem. Takže poďme sa pozrieť na túto veľmi dobre vyzerajúcu reštauráciu aj s vínami, so všetkým, vstupné miesto. Dosť sa mi páči na Tajsku a Pattaji celkovo, že máte tu aj to, čo to je krokodil. Ak chcete tu žiť veľmi úsporne, môžete, ale ak chcete žiť tak luxusnejšie, môžete. Všetko tu majú, veľa vecí tu majú takto vyčačkané. Tu sme v útrbách reštaurácie. Pozrite, aký krásny výhľad tu majú títo ľudia. A všetci sú natlačení úplne na okraji. Táto reštaurácia sa viac a viac bude plniť. A tam sa pacónka. Takýchto reštaurácií je tu neúrekom a preto sa mi páči. Celkovo Tajsko, Bangkok, Pattaya a treba aj Koh Samui. V Koh Samui máte takéto reštaurácie. Toto je hneď vedľajšia reštaurácia. Videli ma, že sa robím video a volali ma na jedlo. Ja že ne, že ja robím iba video. Oni že poď urobiť rýchlo video. Tak ma zavolali. Tak idem urobiť video. What is this? Wines, alcohol, ja? Yeah? Nice, ok. Lobster. Ok. Great. Vidíte? Niekto sa nechce ísť na kameru a niekde vás úplne pozývajú. Oni vedia, ako robiť biznis. Táto možno vyzerá ešte lepšie. Máte aj srdce. To vyzerá ako disco bar.
sa niečo robí, Lobster. Pracuje tu asi, neviem, 20 zamestnancov, 30. Počas jednej pracovnej doby to tak vyzerá. Tu sú už pripravení zamestnanci a veľký Lobster. Zamestnankyňa, ktorá tiež nechce byť vo videu, ale tu nemôže moc si asi vyberať. Lobster v srdci. Miesto na sedenie. Urobme si ešte jeden záber z kúta na túto reštauráciu, keď nám dovolili sem ísť. A väčšinou sem chodia Korejci. Toto vyzerá na korejské dievča. A korejská rodina tu naprava. Reštaurácia sa volá Lobster Pattaya. Ja som sa rozhodol, že dneska vám natočím niečo aj z nočného života. A ak to nestihneme v tomto vlogu, tak dáme to do ďalšieho. Môžete vidieť, že každý má rôzne otváracie hodiny. Tu je to ešte nevysvietené, ale som videl, že už tam chodia zamestnanci. Tu už je to vysvietené, Gogo Bar, ktorý je vysvietený. Vidíte, hore je napísané Gogo. A toto vyzerá na nejakú Walking Street, čo to je? Nejaká diskotéka, obrovský bar. Tento si nepamätám popravde. Ale myslím si, že sa tu dá zabaviť a vonku je ešte vedľa toho oného, tu je terasa, takže aj tam môžete sa aj pozrieť. Niektorí obchodníci už pochopili, že toto mesto má veľa spoločné a z Las Vegas a môžete tu vidieť takéto Las Vegaské motívy. Hej, ale ešte dosť pri tmie. Není to tu tak rozžiarené, ako to tu býva zvykom. A to už bude o chvíľu 7 hodín. Nočný klub a diskotékový klub Lucifer. Ten tiež sa zobúdza. Tu môžete vidieť, že to je pripravené už na živú hudbu. Zamestnanci behajú, všetko pripravujú. Niektorí ešte raňajkujú, lebo typujem, že majú nočné šichty, ako tento tu pán napravo. A ja urobím video nočný život na Walking Street, keď to tu bude rozbehne. To možno už dneska, lebo je piatok. Dneska by to malo byť veľmi živé. Len to dám do iného vlogu. To môžete vidieť. Gogo Bar naľavo. A napravo je ďalší Gogo Bar. Gogo Bary to sú vlastne také, jak by som to povedal, niečo ako strip bary, len niekde sú vyzlečené, niekde, akože hore bez, niekde nie. A tiež to tam funguje na ten spôsob, že môžete babe kúpiť drink a môžete si ju zobrať so sebou na konzultácie. Aha, pin-up, ten sa ešte stále prerába a urobili ho veľkolepejší. To je môj najobľúbenejší podnik, lebo najkrajšie baby tam boli vždy. Ja si tam vždy chodím posedieť, ako v týchto baroch, Gogo baroch sú najväčšie elity, si myslím. Akože jednoznačne najkrajšie baby. Len tam to ide potom do peniaz. Hej, pozrite, jak sa tam premietajú dievčatá. Ale vyzerá, že už dneska by chceli fičať. A ešte tu onu, toto sú Tajci, kámo. Ono to vyzerá, že už dneska chcú mať otvorené, ale ešte tu typek behá so zváračkou, alebo čo to je. Hej. Oni sú v tomto brutálne halúzny národ. A tu máme ďalší Gogo Bar, 779 Club. A tiež tajsky. Takže pomaly sa ulica prebudza. A finišujú sa práce.
Predstavte si, že vidíte do klubu, do baru a typek vedľa vás z onou, zo zváračkou alebo z karbobrúškou, alebo čo to je, tu brúsi. Hneď vedľa máte indickú diskotéku, to vyzerá na 3-4 poschodia. Pekne zariadené. Indovia majú tiež pekne veľa peňazí, ale oni sem prinášajú tú svoju kultúru a tá funguje trošku ináč ako tá tájska. Ďalší diskobar, kde finišujú práce a tento je veľmi obľúbený. Asi najobľúbenejšia diskotéka mnohých ľudí, čo som kedy stretol, Insomnia. A ja neviem, ja som sa na tých diskotékach zatiaľ nikdy nejak moc nezabavil, ale je možné sa tam zabaviť, je to aj takáto možnosť. Korejci. Ja myslím, že už som vám dal dosť veľkú ochutnávku na ďalší vlog, kde vám ukážem naozaj skutočný život, ale až od takých pár hodín z tejto Walking Street. Alebo ešte tu málo ľudí, málo... Zatiaľ sú to také rodinkárske, korejskí turisti, rodinky a tak ďalej. A ďalší vlog vám ukážem naozaj tento nočný život. Som sa rozhodol, že tu zostanem chvíľu, pozrite, brutálna rozžiarená reštaurácia a ukážem vám tú divočinu, čo sa tu deje na Walking Street. Uvidíme, aké budú reakcie. To už bude aj strašne veľa báb na ulici a asi nebudú moc, jak by som to povedal, niektoré budú možno prítulné, niektoré nie. A niekto v komentároch sa pýtal, že by chcel vidieť ruské bary. Áno, sú to aj ruské. Jedine okrem tajok, tu môžu pracovať aj rusky, len tento neviem, či už je otvorený. Zatiaľ vyzerá, že sa tiež vo vnútri veľa vecí pripravuje. A máte tu aj Suga, vlastne Russian Suga Girls. Ale čo som počul, popravde, veľa ľudí nemá odtiaľ dobré skúsenosti. V uličke náľavo, ešte predtým, ako ukončíme tento vlog, dám vám pár ochutnávok a pár uputavok do ďalšieho vlogu. Toto je indická diskotéka a v tej som ja už bol, chcel som vám dať nejaké zábery, ale ani za svet som ich nevedel v počítači nájsť. Normálne tam ľudia hádzali peniaze a na tanečnice, tanečnice zbierali a keď ste ma tu zablokovali baby so skutrami, keď ste prispeli nejaké peniaze, tak ste boli na veľkej svetelnej tabuli vpredu, hore vystavenie s vašou fotkou na niekoľko sekúnd, možno minút. Takže Kama Club, tuto možno tiež pôjdeme. A tam sa môže tuším aj kamerovať, takže to môže byť zážitok. Veľa vecí sa tu otočilo k lepšiemu. Pozerám, že aj reštaurácie tu majú krásne vysvietené. Wow, som celkom prekvapený, aké krásne veci dokážu vytvoriť. Tie svetelné efekty a tak, pozrite. Nejaký nočný klub, že tunel, night club, a to je iba vlastne vstupná brána do tunela. To je tu, donútra a potom ešte tu. Tam by sme tiež mohli ísť. Len zás budem, neviem, či sa tu platí vstup. Zatiaľ som toho nebol svedkom, aby sa platil do diskotek vstup. Ale dúfam, že sa nebude. Nechce sa mi vyhadzovať ďalšie peniaze na vstupy, aby som vám to ukázal. A oni tu majú aj rôzne show. Teraz ma zastavila žena, že za 300 bátov môžem ísť v hore a tam majú také show, že ich dievčatá mi ukážu, čo všetko dokážu s tým podvozkovým ústrojenstvom. Všetko. Bolo tam, že nejaké, že fajčenie cigaretov, vytlačanie vajec, ohňová show, ja neviem, ty vole, ping-pong show, že ping-pongové loptičky lietajú a takéto mi tam ukazovala. A že mám ešte za tých 300 bátov a jeden drink v cene, takže... Ale ja už som na tom raz dávno bol a čo ja viem, také nechutné mi to prišlo. Ale akože keď chcete mať zábavu a raz sem prídete, tak určite si to pozrite. Thank you.
Čtvrt na 8 večer, ako môžete vidieť, biznismenky už sú v plnom prúde vo svojom živle. A ja sa s vami lúčim a ďalší vlog bude nočný život na Walking Street. Ja sa sem vrátim o nejaké 2 hodiny, keď toto bude oveľa viac živšie. Veľa ľudí sem už chodí piknikovať takto na večer a už sa tu pomaly rozkladajú. Takže opäť biznismenky. Takže z mojej strany je to na dnes všetko. A my sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa. Čaute.